Kam to ideme? Ty netrafíš na hrad? Práve, že trafím. Ale toto nie je cesta na hrad. Mám tu také skratky. Toto je stále akože tá skratka, hej? Teraz nemáme čas na improvizáciu ani na tvoje blbé nápady. Okamžite ma odvez na hrad. Toto je najlepší nápad, aký som v živote mal, Luca. Palo, zastav! Zastav! Je to moje auto! Zastav! Luca! Ty si sa zbláznil? Luca, toto je únos. Ale nevesta sa unáša po svadbe. Ale ty na žiadnu svadbu nejdeš. Nerad ti to hovorím, ale Evalci ťa neberie z lásky. Dobre, okej. Okay. Môžeš ma prosím ťa odviesť naspäť? Berie si ťa kvôli tvojmu priezvisku. Chce sa stať riaditeľom Slovana. Ježiš, čo sú toto za blbosti? Dostal ponuku od Slovanu a fanúšikovia by ho vypískali, keďže je cudzinec. Čo toto trepeš, prosím ťa? Čo si mám ja? Si bola jeho najjednoduchšia šanca, ako získať slovenské priezvisko. Preto si ťa berie. Ty mi chceš prekaziť svadbu. Pálo, naozaj? Kvôli tomu, že som ťa odmietla? Ale toto nie je o mne. Evald je jeden podvodník, klamár a predovšetkým je to úchyl. Ty hovoríš o niekom, že je úchyl? Okamžite ma odvez naspäť. Alebo zavolám proste políciu, alebo zavolám Evaldovi. Nie, zavolám políciu. Lucia, prestaň. Vypadni. Idem šoferovať. Luca! Luca! Luca, pre...